Ahoj, toto je Tomáš. Tomáš je už unavený z pravidelných ranných rozhlasových oznamov, doprevádzaných ľudovkami či inými pred 50 rokmi populárnymi pesničkami. To, čo počuť nechce, vždy počuje a naopak, keď ide o dôležitú správu, tak nie je na blízku. Koľkokrát by sa aj Tomáš rád vyjadril k tomu, čo bolo povedané, avšak jeho jedinou možnosťou je ísť na miestny úrad a dohodnúť si stretnutie so starostom. Čo ale na to chudák starosta, keby za ním takto chodil každý druhý občan? Našťastie na tieto problémy existuje riešenie. S mobilnou aplikáciou My Hometown vo vrecku už nikdy viac neprídete o nič dôležité. Tomáš do nej dostáva všetky oznamy, dokonca tie dôležitejšie prídu aj s notifikáciou, aby o nič neprišiel. Takisto môže hlasovať napríklad o rozpočte, môže si pridať najbližšie udalosti do svojho kalendára a to všetko jedným kliknutím. Ak Tomáš ide okolo rozbité lavičky, už sa nemusí len nečinne prizerať, jednoducho ju cez aplikáciu odfotí a odošle na úrad. Potom už len sleduje vývoj podnetov v jeho okolí a ak sa mu zdá, že by nejaký z nich dokázal vyriešiť aj on sám, jednoducho sa dohodne so starostom na podmienkach jeho riešenia. Toto a ešte o mnoho viac ponúka nová služba My Hometown, ktorá odteraz môže byť už aj u vás a pre všetkých obyvateľov úplne zadarmo. Tak na čo ešte čakáte? Posúďte svoju obec či mesto na novú úroveň a navštívte webovú stránku www.myhometown.sk alebo .cz a dozviete sa viac.